Je to ten deň. Moje video dosiahlo 20 lajkov. V tom videu som povedal, že do 20 lajkov poviem svoje reálne národky. Nie je to 2.3. Je to v skutočnosti 6.11. Áno, je tak. Narodil som sa 6.11.2011. Dám to tu na verejne. A ukážem vám aj dôkaz. Počkajte. Tu je moja kartička na vlak. Je tu napísané. Počkaj, je to vôbec napísané. Je. No to je napísané. Ktoré je. More. Je to veľmi vidno. Ale proste mám 611 národky, môžete mi zablahoželať. Kľudne. Ďakujem za tie blahoželania vtedy. Dneska som vám povedal tú pravdu. A dovidenia.